Prvý problém tejto knihy je, to sa týka tej historicity, či naozaj ide o historické rozprávanie, alebo je to poučné rozprávanie. Tak aj pri Jonášovi hovoríme, že my rozlišujeme medzi dobou, do ktorej ten obsah sa chce vložiť, že vtedy sa odohráva, a medzi dobou, ktorom reálne tá kniha vzniká. To je niečo ako kniha proroka Daniela. Na knihe proroka Daniela to lepšie ukáže. Autor knihy Daniela žije v 2. storočí pred Kristom. Okolo roku 180 vzniká kniha. Ale dej sa odohráva v 5. storočí pred Kristom. Čiže tam sa rozlišuje, kedy sa dej odohráva a v ktorej dobe ten reálny autor žije. Takže čo si podobné je aj tu, že my máme proroka menom Jonáš v 2. knihe kráľov, ktorý sa datuje kdesi do 8. storočia. A niektorí aj hovoria, že nie je vylúčené, ale nemožné, že by neskôrší reálny autor si poslúžil postavou proroka menom Jonáša, aby vytvoril poučný príbeh, ktorý chcel odovzdať posolstvo. Ešte bližšie k tomu, lebo je to dôležité, tá historicita, že nebojíme, alebo nemusíme sa obávať, že keď hovorím, že je to možno vymyslený príbeh, že tým, že je vymyslený, že naruším nejakú posvetnosť tej knihy. Lebo to, že ten spis je v Svetom písme, tak je dôležitý pre obsah, pre posolstvo, ktorý ten text odozdáva. Nie preto, akou formou zvolí ten svetopisec, formu, ktorou to posolstvo odovzdá. Čiže toto je istá forma, vo forme poučného rozprávania, s jednou správnym spôsobom usmeriť konanie človeka, ale nie je to historicky presná rekonštrukcia. Je to, skôr sa prikláňame k tomu, že je to midraž. Midraž je poučné rozprávanie cieľom odozdať isté náboženské pravdy. Čosi, ale len tak čosi podobné, len trošku podobné, podobenstva. Podobenstva, oni veľakrát vychádzajú aj z reálnych vecí. Rozsievač, ktorý rozsieva, tak to sa bežne stáva. Ale to nie je podstata podobenstva v tom, či sa to stalo alebo nestalo. Možno marotratný syn tak, ako reálne teda to podobenstvo hovorí, dej sa možno nikdy nestal. Ale ide o to posolstvo, ktorým ten textom sa chce vyjadriť. A čo si podobné aj tu máme. Že ide isté poučné rozprávanie, kde sa nemáme sústrediť na tom, či veľká ryba môže zhltnúť, nemôže zhltnúť, aký druh to bol veľryby. A naozaj sa dokázalo, že niekoľko dní by človek mohol byť schopný prežiť v útrobách. No potom sa dostaneme do ťažkostí aj takej toho stretnutia vedy a viery. Kde akejsi rozpoltenosti, že na jednej strane viera mi hovorí, že mám veriť niečo, čo mi rozum sa bráni a hovorí, ale toto je proti zdravému rozumu. Čiže preto by som netlačil na tú historicitu, ale na druhej strane to neznamená, že musím ukázať, že aj vyrozprávny príbeh je pravdivý. Nie je len pravdivé to, čo má historickú pravdu. Spomeňte si na predchádzajúce roky stretnutia tu, keď sme hovorili o knihe Genesis a kde sme sa trošku rozprávali o metafore a o metaforickej reči a kde si povedali o rebre ženy, muža a stvorenie ženy, o 7 dní stvorenia. Sme pred podobnou vecou, kde nejde o prísne historické texty, ale to neznamená, že oni majú svoju vnútornú pravdu. Oni majú svoju vnútornú pravdu a tá pravda nezáleží od toho, či je ten text presne historickou rekonštrukciou. Tak čo si aj tu. Ideme hľadať pravdu, ktorá je rovnako záväzná a rovnako oslovujúca, ako aj tá pravda historická. Historická nemusí byť len jediná záväzná. Keď poviete, že mám ťa rád, tak historicky sa to veľmi nedá zmerať, empiricky, ale je to rovnako pravdivé a zavezujúce a oslovujúce vyjadrenie, ako keď poviete 2 plus 2 sú 4. Štruktúra knihy.
podstate je o dve rozprávania, ako Boh poslal Jonáša do Ninive, medzi ktoré je súnutá Jonášova modlitba v útrobách veľkej ryby. Čiže začína úvod, kde je Jonáš poslaný do mesta, on sa spiera tomuto poslaniu a uteká presne opačným smerom. Tam opäť chcem upriamiť pozornosť, že keďže tam nejde ani tú historicitu, tak do popredia nám bude vystupovať práve tá symbolika. Čím menej je ten text historický, alebo naviazený na tú historickosť, tak tým viacej pre toho svetopisa je dôležitá symbolickosť, ktorú sa zvýrazňuje. Jedna z tých symbolickostí je, že on má ísť do Ninive, čo je na východ, Babylónia, a uteká na more, čo je na západ. To znamená presne opačne voči tomu, čo ho Boh volá. To je situácia človeka. Veľakrát. On je presne opačne, nie od smerom k Bohu, ale od Boha. Kniha je postavená na napätí medzi tým, čo Boh hovorí Jonášovi a ako má konať, a na druhej strane na Jonášovi odpoveď. Tu máme istý príklad, trošku nezvyčajný. Máme príklad, ale negatívneho postoja Jonáša. Že svetopisec si poukáže na niektoré nesprávne postoje proroka, aby dal posolstvo tomu čitateľovi, aj nám dnes, ako máme správne konať. A naopak, čo nemáme robiť. Napríklad hneď to prvé, že cesta od volania k povolaniu nie je vždy priamočiara a jednoznačná. Že Boh ho volá, ale on to povolanie sa spiera. Potom príde teda tá udalosť námorníci, útok, teda útek pred Bohom a potom druhé povolanie, znova. Aj druhýkrát Boh povolá. Boh povolá nielen k vonkajšiemu splneniu povolania, ale k vnútornému stotoženiu sa s ním. Opäť, veľmi pekná myšlienka, viacej možno pre nás, čo sme tu, než len pre žiakov a študentov, že nielen to vonkajšie splnenie si povinností, aj Jonáš je ten, ktorý splní a bude ohlasovať Ninive, ale je vnútorne nestotožený s tým. On mundre, že Pán Boh nesplní to, čo on ohlasoval. Sa nestotožnil s tým Božím poslaním. Čo si ešte pripomeniem. Tak aj tu je pekne ukázané na tom, že koľkokrát aj tá naša situácia je veľmi podobná, že utekáme pred Boh, že Pán Boh nás k čomu si povoláva, ide v opačným smerom, alebo že síce to splníme, ale vnútorne sme vôbec nie s tým skutočnými. Takže Pán Boh jedna vec a naše predstavy druhá vec. Zaujímavá je tá časť tej situácie na mori. To je to intermezzo, to medzi prvým a druhým povolaním, je tá udalosť, keď je príbeh Jonáša námorníkov, ktorý nesie znaky podobnosti s prechodom Izraelitov cez more. Aj tam je situácia, keď je ohrozenie života. Aj tam je situácia aj jednej, aj druhej, aj Izraeliti, aj Jona, aj námorníci na mori. Takže sú to isté živly, ktoré ohrozujú človeka. A aj tam volajú k Pánovi, k Bohu. Námorníci najskôr volajú každý k svojmu Bohu. Keď vidia, že to neustáva, tak tam sa ukazuje, že ktoré je toto práve božstvo. Je tam podobná situácia, že aj v prechode cez more sa ukazuje, kto je ten pravý Boh. Či to je faraón, alebo je to Boh. Boh Izraela. Tak aj tu podobne. Námorníci najskôr volajú k vlastným božstvám, a nič nedokázujú, nič nezískajú, až potom, keď sa obrátia k Bohu Izraela. Spomeňte si, čo si podobné Eliáš a Elizeus. Eliáš, ktorý tiež bál, volajú k svojom Bohu, volajte, možno vás nepočuje a tak ďalej, vysmíva sa. A potom Boh Izraela, ku ktorému sa volá Eliáš. Tiež tá podobnosť ukázania, že náš Boh je jediný Boh, je živý Boh, je ten, ktorý je pri človeku. Izraeliti sa veľmi báli Pána. Rovnako námorníci dostali strach z Jonášovho Boha. Tá podobný postoj je tam. Ale môžeme poukázať aj na podobnosť s novozákonným utišením búrky na mori. Už rozumiete, prečo tie udalosti Ježiša a tie gestá Ježišove, ktoré robí. A prečo v tej symbolike, ktorú Ježiš robí, ten národ, ľud židovský rozpoznával Ježišovi Kriste. Však ale ty robíš Božie skutky. Ty robíš to, čo my poznáme z dejín Izraela.
A Ježiš mi na to povedal, no, veď práve o to ide. Že ja som ten, ktorý som naplnením starého zákona, prísľubom. Tak ako Boh má vládu nad morom a ju stvorí, to je kniha Genesis. Vody nad oblou, vody pod oblou, čiže všetko je Boží ruka. A ani tieto žily nie sú väčšie božstvo ako Boh sám. Ako potom je kniha Exodus, vyslobodenie z Egypta. Ako je potom Jonáš a voda, námorníci, ohrozenie života. Ako je potom Pavol, ktorý tiež stroskotanie na Malte a tak ďalej, záchrana všetko. Na Boží príhod, bo Pavol sa modlí tam na tej lodi. A tak je tu Ježiš, ktorý utišuje búrku na mori, lebo sa ukazuje, že Pán. A preto tá otázka potom tých ľudí, kto je to, že ho to i vietor i more poslúchajú? No tak rozmýšľaj, koho v starom zákone vietor i more poslúchajú? No Boha. No, tak máš odpoveď. Úmysl nie len porovnať tieto situácie, že teraz sme tu preto len porovnávali, že takto je to v Exodus, takto je to v Jonáša, takto je to v Novom zákone, ale pripomína už raz prežitú skúsenosť cieľom objaviť toho istého Boha. A toto sa deje, keď robíme aktualizáciu Svätého písma. My keď porovnávame svoju teraz situáciu, že ja čítam Sväté písmo a prežívam ja istú situáciu a s tým, čo čítam v tom, v tej knihe, tak to nie je len, že porovnať. Že porovnajte, ktoré sú spoločné body, ktoré sú rozdielne. Ale tú istú skúsenosť. Ak Boh pomohol tomu človeku, tak verím, že aj mne pomôže. V tej mojej situácii. Lebo je to ten istý Boh, ktorému sa ja prihováram. A opäť, taká pekná je to aplikácia vlastne aj do života žiakov a študentov, že ten Pán Boh, ktorý pomáhal Ježišovi, ten, ktorý pomáhal Jonášovi a ho viedol a musel mu aj ukázať, že Jonáš, ty ma nepoznáš, ty vôbec nevieš, aký som. A Jonáš si bol istý, že pozná Pána Boha, tak veľakrát nám to ukazuje Pán Boh, že ty ma vôbec nepoznáš. A musí nám ukázať, že to je. Jonášova modlitba je vlastne žalospevo v tých útrobách ryby. Ale v ktorých človek najskôr vyjadruje bezvýschodiskovo svojej situácie. Tam, keď si porovnávať potom so žalmami, kde žalmista hovorí, že som v hlbokej priepasti a nepriatelia sa na mnou radujú a som na posmech všetkým ľuďom a moji známi ma opustili, priateľom som na posmech a tak ďalej, tak aj tá situácia, ktorú ten svetopisec hovorí v obraze Jonáša v rybe, chce ukázať, že koľkokrát človek sa ocitne v situácii, ktorá zdá sa, že už je bezvýchodisková. A tam sú dva pohyby, tak ako sú v žalme dva pohyby. Prvý je najskôr od Pána, vzdialenie sa, som ďaleko, volám, ty ma nepočuješ, som tu dozaný na pospás. A potom záver väčšinou žalmov a žalospevu býva naspäť k Bohu. Sa pripúta, prilne k Pánu. A práve aj Ježiš poukazuje na tú podobnosť z Jonáša. Jonáš je predobrazom jeho umučenia. Aj povie, tak ako bol Jonáš 3 dní, 3 nosí v bruche veľké ryby, tak musí byť syn človeka v útrobách zeme. Ale ja sa ukázať na inú podobnosť v tejto knihe. Podobnosť hľadajme v postoji Jonáša. Čo robil Jonáš v tej situácii? Obrátil sa k Pánovi. Vypočul ho ten Pán? Vypočul. Čo robí Ježiš v tej situácii? Obracia sa k Otcovi. Vypočul ho ten Otec? Vypočul. V tomto je podobnosť. Nie len v tom, že ryba to je vlastne zem. Ryba nie je zem. Ale tá symbolika nie je len v tých počte dní. Viete, že 3 dní bol tam, tak aj Pán Ježiš bude 3 dní. Lebo keby bol 4, už by to nebol obraz. Ale podobnosť je práve v tom postoji. Jonáš v tej absolútnej opustenosti a bezvýchodiskovosti sa obracia k Bohu v mieste, v priestore, alebo ako to nazva, situácii, kde by niekto povedal, tu ti už ani Pán Boh nepomôže. A teraz si zoberte, opäť idem na tie sviatky, ktoré sme teraz prežívali, Ježiš Kristus, keď my vo vyznaní viery hovoríme, zostúpil k zosnulým. To znamená, vstúpil do situácie záhrobia, kde už nie je návratu späť. Kde už ani Pán Boh nepomôže. Lebo je to záhrobie, je to, keď ideme do tej gréckej mytológie, egyptskej, nie je návratu späť. Už si na druhej strane. Už si zaplatil prievozníkovi, už si na druhej strane, nemáš sa ako dostať. To nie je klinická smrť. Už je za klinickou smrť. Koniec. A tam je to ukázané, že
že zostupenie zo stoly iba Boh môže z tejto situácie, tohto záhrobia definitívneho konca, vyťahnuť naspäť. Nikto z ľudí. Preto je tá podobnosť. Ježišova vernosť Otcovi aj v tej absolútnej opustenosti, akú len človek môže prežiť, čo znamená smrť, definitívne teda opustenie života, pre Boha to nie je definitívnosť. Ako povie žalmista, že pre teba aj tie najtemnejšie temnoty sú stále ešte svetlo. Takže v Jonášovi sa vracia motív záchrany. Tak, ako to vidíme veľakrát. A opäť prepájame texty. Daniel v Levovej jame volá k Bohu, modlí sa. A Boh ho vypočuje. Traja mladíci v ohnivej peci. Jozef v cisterne, keď ho hodia bratia. Noé pri potope. Izrael v prechode cez more. Jonáš, Ježiš Kristus. A ďalej, dejiny kresťanské. Tiež je to naša situácia. Jonáš v Ninive. Čiže to je to druhé pánovo slovo Jonášovi. Prečo sa vôbec Boh druhý raz prehovoril Jonášovi? Lebo je to prejav dôvery Jonášovi po jeho zlyhaní. Boh by mohol povedať, už som sa raz za tebe popálil, už viac ti nedôverím. Ale Boh dôveril Jonášovi. Peter a ostatní apoštoli. Čo sa neustále vracia, ten motív, že Pán Boh neláme palicu. Exodus. Koľkokrát národ repce proti Bohu. A Boh neustále je verný tomuto národu, koľkokrát Boh národ je verný. Čiže pánovo slovo, pod pánovým slovom nemyslíme len nejaké nemenné príkazy. Viete, že pánovo slovo tráva na veky, to znamená, desatoro to bude od nevidím do nevidím, lebo je večné, nemenné. To pánovo slovo trvá na veky znamená aj pánova vernosť. To znamená, že som pri človeku. Aj teraz sa stretávam so symbolickými troma dňami. Putovanie cez mesto. Teda tam povedané, že Jonáš putoval 3 dní. Tam povedal, že 3 dní trvala cesta cez mesto. Také bolo veľké. My sme sa už troma dňami stretli Jonáš vo Veľrybe. Potom sa stretneme Ježiš Kristus. 3 dní, aj sa dočítate, je aj istá symbolika. Je to symbol, že do troch dní Pán Boh príde na pomoc. Že nenechá človeka opusteného. Niniučania uverili pánovmu slovu a konajú pokánie. Čiže je to ideálne konanie kráľa na rozdiel tej doby. Kráľ vydá dekret, ktorom nariadí, konajte pokánie. Plňte Božiu vôľu. To bolo v protiklade s tým, čo ten Izrael v tom 3. 4. storočí zažíval. Že boli králi, ktorí práve že od Pána Boha odvádzali. Nesmiete uctívať Boha Izraela. Tam sú doba helenská, Alexander Veľký, potom Seleukovia, ešte predtým Ptolemájovci, ktorí bránili, odtiahnuli Pána Boha. Tu máme presný opak. Ideálne konanie kráľa. A Boh mení rozhodnutie. Pozor, tu nebuďme veľmi dogmatickí. Takže či Pán Boh môže meniť rozhodnutie. Veď Pánovo rozhodnutie trvá na veky, ako Pán Boh sa poškrabal za ušami, juj, pomýlil som sa, tak to som to nemyslel. Tu je opačne povedané, to je to. Tým sa vyjadruje Boží záujem o človeka. Tam nie je povedané dogmatické vyjadrenie, že Božie sú zraza večné, že Božie rozhodnutia sú nemeniteľné, že Pán Boh je všemohúci, vševediaci, keď je vševediaci, tak asi nebude meniť rozhodnutie, keď všetko vie. Ale tu chce, to je text pre čitateľa, nie pre Pána Boha. Pán Boh vie, aký je. Ale to je odpoveď, aby človek vedel, aký je Boh. To znamená, to zmenenie rozhodnutia znamená, Boh má o teba záujem. Nepovie, že raz si ma okašľal, tak už viacej ti neverí. Jonáš sa hnevá, že Boh uprednostňuje milosrdenstvo pred spravodlivosťou. Jonáš potrebuje dozrieť vo svojej predstave Boha. Čo sa budeme neustále s tým stretávať. V Svetom písme je povedané, keď Ježiša nepríjmu v samaritánskych dedinách. Máme zvolať hromy, blesky, aby ich zničil a Ježiš ich pokáral. A ďalšie iné príkazy. Máme túto ženu ukameňovať, lebo Božieho zákona nám hovorí ukameňovať. Máme vykonať spravodlivosť. A tak ďalej. Čiže tu sa ukazuje teda ten cieľ knihy ukázať, aký je Boh, kto on naozaj je a zároveň ukázať, že aj prorok sa môže mýliť, aj prorok potrebuje rásť. A to uvidíme ďalej.
známy záver, tá knižočka je kratučka, takže mal som pôvodnú myšlienku, že si ju tu celú prečítam, možno, že aj k tomu dôjde, lebo je kratučka. Jonáš a Ricínový kert. Príbeh ukazuje, tento, viete, keď už Jonáš prejde tým mestom Ninive a na jeho zlosť konajú pokánie, lebo on ohlasuje, že ešte 3 dní a mesto Ninive bude zničené, čiže ešte 40 dní pádne mesto bude zničené, a oni konajú pokánie. Tak ako sa inak Boh a inak Jonáš pozerajú na obyvateľov Ninive. Jonáš chcel vidieť ohlásený trest. Mesto má byť zničené. Boh neustále berie ohľad na svoje stvorenie. Toto je moje stvorenie. Ja som jeho otcom. Tu vidíme aj to také materinské a otcovské. To sú moje deti. To je moje stvorenie. Pán sa snaží Jonášovi vysvetliť svoje konanie príkladom Ricinového kríku, ktorý zastupuje Ninive. Viete ten príbeh, zanozda, výraz Ricinovej kríku, ktorý potom tieň tvorí Jonášovi. Jonáš sa mu nesmierne poteší, potom príde červík a všetko vyschne a Jonáš začne sa nahnevá sa. Tá známa veta Jonáša, teda Pán Boh sa pýta Jonáša, myslíš si, že sa právom hneváš na krík, ktorému som ráno dal výraz večeru sožiť? A Jonáš hovorí, áno, právo. Takže prečo? Jonáš má vzťah k Ricinovému kríku. Príde mu ho ľúto, taký pekný kríček, ty si mi ho zničil. A Boh mu hovorí, a môj vzťah k Ninive, rozumieš Jonáš? Mne nemá byť ľúto, tak tebe je ľúto kríka a ja tu mám, on hovorí, ľudí, ktorí nevedia rušiť právo ruku od ľavej a mne ich nemá byť ľúto. Čiže tu je ukázané veľmi pekné, je to také symbolické alebo isté prorocké gesto, to, čo sa robí, tie úkony nejaké symbolické, ktoré sú veľakrát výrečnejšie ako nejaké slovo. Ten Ricinový kríč je vlastne Níl. Záver knihy je otvorený. Ten záver je taký, že nevieme, ako to všetko skončí. Však môžeme si to pozrieť, kniha proroka Jonáša medzi malými prorokmi. Som mu prešiel, dve strany zalistoval. Právom, toto je, azda sa právom hneváš na Ricinus? Odpovedal, právom sa hneváš na svet. Pán povedal, ty ľutuješ Ricinus, na ktorom si nerobil ani vypestoval si ho, ktorý za noc vznikol a za noc zanikol. A ja sa nemám zľutovať nad veľkým mestom Ninive, ktorom je viac než 120 tisíc ľudí, ktorí nevedia rozlišovať medzi pravicou a ľavicou, k tomu množstvo zviera. Bok. A nič, viete, že či, ako to skončilo, či Jonáš priznal, oľutoval, neoľutoval, to je naschvál. Aby si čitateľ osvojil Božie mysle. To je to, čo je pekné niekedy aj na tých textoch, ktoré takto končia. Že je záver neistý. Nevieme, ako to vlastne skončilo, lebo tam je ten čitateľ oslovený priamo a sa no ako to skončilo? No veď, rozmýšľa, ako to skončilo. Kde je tvoja pozícia a kde je Božia pozícia? Tuto sa dá veľmi pekne urobiť. Urobte napríklad to, so študentami a žiakmi, práve preto, že tá kniha je krátka, že určite si ju prečítajte spoločne. To je otázka pár minút, ktorá sa dá urobiť. Rozmýšľam, že ju prečítali. Ježe, Paolo, zase... Súhlasíte? Prečítajme. Môžeme dať online. Môžete dať online, ale nedávajte online. Nie. Buďme to, čo robila prvotná cirkev, počúvajte. To je známe tým, že Sväté písmo sa počúvalo. Aj autori, ktorí písali, ja to hlavne hovorím často pri Pavlovi, ale aj iní, oni vedeli, že Božie slovo sa bude počúvať. Čiže oni aj museli tak písať, aby bolo zapamätateľné. Nie vždy sa nám to darí.